sú vlastne také čierne kostky a tam sú tie spermácie vo vnútri, to sú ponorené do pletiva. No a na opačnej strane, proti tým šplnám sa vytvárajú epiziospórové štádium. Tam sú, to je jasné vidieť okom, sú také zratlavé a tí sú okolo začiatkom októbra začnú prášiť, uvoľňujú epiziospóry. Takže to sú také pohárkovité útvary, jednobunkové spóry, ktoré infikujú potom